Bývalý špeciálny prokurátor Daniel Lipšic dostal pozdrav od muža, ktorý je trňom v oku mnohých politikov. Tentokrát si spomenul aj na Daniela Lipšica, ktorý nielen zrazil muža na prechode, ale spáchal aj ďalších ohavný čin. Viac prezradil vo videu Zoroslav Kolár, ale toto nie je jediný prípad, keď kvôli tebe bol zmaraný ľudský život. Je to až neuveriteľné, ale medzi tebou a Borisom Kolárom nie je až taký veľký rozdiel, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Si presne taký istý ako on. Ale poďme k veci. V roku 2021 si sa zoznámil s jednou ženou. Teda zoznámil Prasen. si s mnohými ženami. K tomu sa ešte dostaneme. Ale tento prípad bol trochu iný. Pekná, vzdelaná a samostatná žena podľahla tvojim návrhom. Tá žena chce zostať v anonimite, ale ty určite pochopíš, o koho ide. A keby si sa rozhodol podať na mňa trestné oznámenie alebo civilnú žalobu, tak to len privítam. A potom ti verejne dokážem, že to, čo tu tvrdím, je pravda. Stretli ste sa u nej doma. Priviezli ťa tam služobným vozidlom. To je skutočne efektívne a veľmi morálne, nechať sa vodiť služobným autom na náklady štátu za Milenkami. Táto skutočnosť sa dá veľmi jednoducho dokázať. Videli ste sa osobne prvýkrát. Vypili ste fľašu vína. Po nejakej diskusii a vypitom alkohole si tú ženu takmer ale ona tvrdí, že si bol surový, násilný a neschopný. Sportovou disciplínou, ako je napríklad beh na 400 metrov, tak by si urobil neprekonateľný svetový rekord. Svetový rekord behu na 400 metrov je 43,03 sekundy. Tvoj neskutočný výkon v posteli trval vraj 35,6 sekundy. Nuž pekná, ostuda na človeka, ktorý sa snaží presvedčiť celé Slovensko, že je Samec a rodený vodca. Ale to nie je tvoj jediný problém tá žena s tebou totiž otehotnela. Celý svet. Ale pravda je, že to nepotrebujú všetci muži. Ale tebe by sa to určite zišlo. Celé roky sa snažíš presvedčiť Slovákov, že si rodený vodca a si predručený riadiť a ovládať občanov a štát. Ale ja si myslím, že nemôžeš riadiť a ovládať nič a nikoho, pretože nedokážeš ovládať ani vlastnú spekuláciu. Treba si navštíviť psychologa. Tento problém sa vyskytuje o tínejdžerov ale ak nájdeš hodného odborníka, ešte ti s tým môže pomôcť, aj keď už si takmer v dôchodkovom veku. Osobne si myslím, že mužovi, ktorý v 50 nevie ovládať... Takže ti vznikol vážny problém. Ako ho vyriešiť? No predsa vrdou nenarodeného dieťaťa. Presvedčil si tú ženu, aby išla na p***. Použil si síce diplomatické, ale jednoznačne tvrdé argumenty, aby si tú ženu presvedčil, že by na ten potrat mala ísť. Napríklad, zostaneš tým dieťaťom sama, ja musím ostať pri manželke a deťoch, dieťa bude vyrastať bez otca, až sa ti podarilo tú ženu presvedčiť. Ako si to mohol urobiť Danielito? Ty si predsa kresťan. A pre kresťanov platí, príjmem deti ako dar Boží a budem ich vychovávať podľa Kristovho Evangelia a podľa zákonov jeho cirkvy. A pre kresťanov je potrat vnímaný. A navyše, tá žena s tým riešením nebola úplne stotožnená takže si musel na ňu dosť tvrdo a intenzívne pôsobiť. To, či sa to dá chápať ako donútenie, neviem. Ale vraj si na ňu nebol až taký tvrdý, ako bývaš na svoju manželku. Táto žena po tvojom odchode vraj modriny nemala. A ešte taká maličkosť. Keď ťa žiadala, aby si jej uhradil aspoň náklady za ten potrat vo výške 600 eur, tak si jej nechal v obálke v schránke 300 eur. Má no to síce obchodnú logiku, veď ste to spáchali spoločne a treba sa o náklady na do nenarodeného dieťaťa podeliť. Až potom, keď ti to vyčítala, tak si jej priniesol ďalšie peniaze, ale s vyčitkou, že si museli ísť kvôli nej do debetu. A to ešte stále nie je všetko, Danielito. Nebol si si istý, ako sa rozhodne a ako sa bude správať. Chcel si ju mať pod kontrolou. Tak si jej priniesol darček. Nejaký prsten za 200 eur. Ale ten nebol vôbec dôležitý. Dôležitá bola krabička, ktorej bol uložený. V tej krabičke bolo totiž odpočúvacie zariadenie. Malo zdroj, mikrofón a v stene krabičky uloženú SIM kartu na prenos dát. Tá žena, ktorej si zničil alebo aspoň skomplikoval život, je veľmi inteligentná. A toto zariadenie našla. Keď ti to vyčítala a pýtala sa ťa, poprel si, že o tom vieš. Ale keď tá žena odišla z domu za rodičmi, to zariadenie z jej domu zmizlo. Zázrak? Nie. Asi si tam niekoho poslal. Pozrite si o tomto prípade dôkazy. Keď nad týmto tvojim správaním rozmýšľam, tak mi napadá jeden krásny výrok, ktorý som pôvodne zachytil v knihe Osudy dobreho vojaka Švejka od Jaroslava Haška, ale spopularizoval ho pán Verich, vynikajúci český herec. Ten výrok znie, lidi sú rúzni, po nejvíce ho v... to. je stále iba malý rozbeh. Za tých viac ako 20 rokov, počas ktorých si prenasledoval a šikanoval mňa a ďalších ľudí, som sa veľa naučil a zmenil som bojovú taktiku. Už sa nebudem iba pasívne brániť. Páči sa mi heslo slávneho ruského generála Suvorova. Najlepšia obrana je útok. Ako na Nový rok, tak po celý rok, Danielito. A do nového roku ti prajem najmä veľa šťastia. Zdravie bude pre teba druhoradé. Je to taký nie príliš pozitívny žart, ale vraví sa, že šťastie je dôležitejšie. Pretože vo väzení, kam sa ti po 20 rokoch snaženia podarilo ma dostať, boli všetci zdraví. Ale boli tam preto, lebo im chýbalo šťastie. Ale ver mi, že ja ti taký osud neželám. Na rozdiel od teba, ja to, čo som zažil, neželám ani svojim nepriateľom. A ak náhodou stretneš Blázna Matoviča, odkáž mu, že na neho často myslí. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod mojim videom.